Milí kamaráti, verím, že ste sa pri našej pôvodnej rozprávke nielen pobavili, ale aj poučili, pretože každý by mal vykonávať tú prácu, ktorej rozumie najlepšie. Všetko sa to začalo s rádiom Luxemburg pred viac ako 40 rokmi. Éra československého big beatu rokov 50., 60. a 70. až po dnes. Legendy zabudnuté, ale aj tie známe v dokumente Českej a Slovenskej televízie. Archívne zábery, autentické výpovede tých, ktorí to zažili na vlastnej koži. V nedeľu popoludní. Život to sú neustále riziká, nečakané udalosti, ale aj výhry a chvíle šťastia. Nový 20-dielny taliansky seriál Očarenie vás zavedie do lekárskeho prostredia a do súkromia tých, ktorí dennodenne bojujú o životy iných. Láska, rozchody a starosti patria aj tu k všednosti dňa. V nedeľu večer. Vrátim sa aj zo samého pekla. Nie! Koniec vojny, obec Rástoky. Eva Hlavajová prežíva po odchode muža ťažké obdobie hladu a biedy. Nakoniec podľahne zvodcovi notárovi Okolickému. A keď sa Adam Hlavaj vráti... Človek nikdy nevie, čo by bolo lepšie. Nemala si sa pozerať za chlapmi, ale žiť ako sa patrí. Prášivci, to asi vypijete. A teraz dávajte pozor. Tento zázračný titanový vrták dokáže to, čo iné vrtáky v žiadnom prípade nedokážu, napríklad vrtať do strán. Ponúkame vám Titan Master XL 17-dielnu súpravu vrtákov. Titanové vrtáky sú veľmi silné, odolné a nikdy sa nezanášajú. Titan Master XL vrtáky sedia do každej vrtačky a ich potitanované hroty hladko prejdú každým povrchom. Ak si objednáte sadu Titan Master XL, dostanete 17 rôznych titanových vrtákov na všetky druhy materiálov, drevo, kov, kameň. Stačí len zvoliť si správny vrták na daný povrch a o zvyšok sa postará vrták za vás. Sada Titan Master XL obsahuje aj frézový vrták, ktorý premení každú vrtačku na frézu. Frézový vrták môžete použiť na vrtanie dier, na zväčšovanie otvorov alebo na korektúry akéhokoľvek povrchu. Vaša vrtačka sa v okamihu môže zmeniť na elektrický skrutkovač. Stačí na to použiť priložený Titan Master XL bit adapter a bity pre krížový alebo plochý skrutkovač. A čo je najlepšie, že vašu sadu Titan Master XL dostanete v tomto praktickom ručnom kufríku. V ňom okamžite nájdete ten správny vrták. Vašu Titan Master XL sadu môžete získať za vynikajúcu cenu a ak si ju objednáte teraz, dostanete k nej aj túto 300-dielnu sadu skrutiek a hmoždeniek. Titan Master XL vrtáky len tak ľahko nezničíte, vydržia neuveriteľne dlho. V sade Titan Master XL dostanete 17 titanových vrtákov, titanovú frésku, bit adapter, 6 rôznych skrutkových bitov, 300 skrutiek a hmoždeniek, ako aj tento praktický ručný kufrík. To je spolu 325 dielov. Ak sa vám Titan Master XL zapáčil a chcete ho mať, stačí iba zavolať na číslo uvedené na obrazovke a my vám zašleme Titan Master XL 17-dielnú súpravu vrtákov. Zavolajte ihneď. Touch Me lampa vždy a všade. Funguje skutočne vždy a všade. Tam, kde práve potrebujete svetlo, Touch Me lampu položte a stlačte. Žiadna zložitá montáž, ale stačí vložiť 4 tužkové baterky a Touch Me svieti. Touch Me lampa vždy a všade. Hodí sa skutočne do celého domu pre každú situáciu. Môžete ju položiť, nalepiť, alebo jednoducho zavesiť na stenu. Touch Me jednoducho stlačíte a ona svieti. A nič sa nemôže stať, žiadny nebezpečný prúd. Touch Me lampa vždy a všade. Je praktická a detsky ľahko ovládateľná. Môžete ju používať vo vnútri, ale aj vonku, pretože je odolná voči nepriaznivému počasiu. Objednajte si sadu 4 lámp. Ak zavoláte ihneď, dostanete 2 lampy zadarmo. Zavolajte ihneď.
Všetci vieme, že maľovanie nám prináša určité starosti. S nimi je však už koniec, pretože teraz je tu Paint Stick, nový systém pre domácich kutilov. Paint Stick jednoducho nasadíte, rúčku potiahnete k sebe a hneď môžete natierať 6 až 10 metrov štvorcových na jedno naplnenie a jednoduchým ťahom. Geniálny systém. Tlakom tečie farba do rolky a rovnomerne sa tam rozdeľuje. Či drevo, betón, murivo alebo omietka, s Paint Stickom žiadny problém. Praktický kryt proti kvapkaniu sa postará o čisté maľovanie na strope. K tomu obdržíte Quick Painter špeciálne na prácu okolo dverí a okien. A jedno prekvapenie, Quick Mask. Fólia na prikrytie s lepiacou páskou v jednom, 21 metrov dlhá a 50 cm široká. Čistenie, žiadny problém, tento užitočný nástroj odstráni prebytočnú farbu. Objednajte si hneď váš kompletný maliarsky systém. Dostanete Paint Stick spolu s krytom proti kvapkaniu, násadu naplnenie, Quick Painter, extra rolku, lepiacu pásku Quick Mask a tento užitočný nástroj, s ktorým ľahko dostanete nevyužitú a nepotrebnú farbu von z válčeka. Zavolajte nám ihneď na toto telefónne číslo a objednajte si váš kompletný 7-dielny systém za super výhodnú cenu.